Hej, zdravíčko priateľa, feláci a feláčky. Moje meno je Selasi a vítam vás pri dnešnom prvom dieli z nového štúdia zo série Testovinky. Mnohí z vás pravdepodobne poznajú sériu Testovinky a nebolo to nič moc, pretože som o produktoch povedal hovno, viac som sa sústredil na krabicu ako na samotný produkt a povedal som si, že dosť, takto to fungovať nebude. Zenfone Max je produkt, ktorý otvorí túto našu druhú sezónu testoviniek. Ako všetci vieme, tak Zenfonov som mal už asi 1500, hej, stále vychádzajú nejaké nové veci, niečo vylepšujú, niečo zhoršujú, niečo vykrašľujú, niečo zoškareďujú. Poďme na to, otvoríme to. Dobre, tak tento telefónik je naozaj Max. Ja moc nemám rád také veľké telefóny, obrovský telefón. Poznáte ten pocit, keď otvárate čisto novú vec. Takže náš Maxik, ako budeme volať tento telefón, má veľmi pekný dizajn, ale vyzerá skôr tak žensky, by som povedal, že takúto kombináciu farieb biela a nejaká bronzová, alebo také niečo, to by si skôr nejaké ženy asi kúpili, alebo možno nejaký biznismeni. Aby sme si pozreli zmeny, čo sa týka najnovšieho Zenfone Maxu a staršieho modelu Zenfona, tak sa zmenilo LEDka pri foťáku je na Maxe vľavo, nie nad objektívom, a zvyšovanie a znižovanie hlasitosti je samozrejme na boku, tak ako to majú všetky telefóny, kdežto pri starom Zenfone ste to mali túto zozadu a občas keď ste mali telefón vo vačku, viete, telefóny sa nosia vo vačku, ak by ste nevedeli, tak sa vám možno pri nejakom sedaní a zdvíhaní nastavovala samotná hlasitosť. A to nikto nechce, aby mu začala len tak hučať nejaká hlúpa pesnička do uší. Poďme sa ešte pozrieť, čo máme v krabici, aké zaujímavé príslušenstvo. Takže máme tu takýto pekný adaptér, ktorý zasuniete do telefónu, sem pichnete ďalší adaptér alebo USBčko. Telefón slúži ako powerbanka. Takže ak máte plnú baterku, ktorá má až 37 hodín výdrž pri telefonovaní, posielaní SMS a 22 hodín púšťania videí, čo je dosť veľa na mobilný telefón, môžete zapojiť tento adaptérik a svojmu kamarátovi môžete poskytnúť svoju energiu. USBčková nabíjačka a adaptér na nabíjačku do elektriny. Operačný systém je samozrejme Android. Ja s Androidom som nikdy nepracoval, ale ako môžete vidieť, tak menu všetko funguje veľmi rýchlo a veľmi pekne to zladené. Môžete si tam meniť aj nejaké motívy, ale myslím si, že to asi na každom Zenfone alebo na každom Androidovom telefóne sa dajú meniť motívy. Aplikáciu fotoaparátu som hľadal naozaj dlho. Vyskúšame si prednú kameru tohto foťaku. Oh, to bola ale pekná fotka. OK, vyskúšame si zadnú kameru. Samozrejme, fotoaparát má automatickú funkciu, alebo si ho môžete nastaviť aj ručne podľa svojej vôle, podľa svetla okolo vás a prostredia a tak ďalej. Čiže sa môžete pekne vyhrať a fotky budú určite kvalitnejšie ako tie, ktoré som spravil narýchlo v tejto miestnosti. Čo sa týka samotného dizajnu tohto telefónu, tak je naozaj elegantný, aj keď je dosť robustný a veľký a mne osobne sa moc dobre nedrží v rukách, pretože je strašne hrubý, ale ten, kto má väčšie ruky, tak sa mu určite do nich zmestí. Ak by ste chceli vedieť ďalšie informácie o tomto mobile, tak čeknite link, ktorý bude v popisku tohto videa a kľudne mi do komentáru napíšte, čo si myslíte o tomto novom krásnom kabáte nových testoviniek a či máte nejaký zaujímavý produkt, ktorý by som sa mohol doniesť, odbaliť a ukázať vám ho. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali toto videjko a ja sa idem trošku pohrať s novým telefónom. Veľmi sa mi páči, že to menu je také rýchle, svižné proste. To je mega super.